tretia časť začína. Vidíte, tu sú spodky z Koloného dobrodruha. A vidíte znova ten močiar, tam je taký pocestný. No, a tu ho máme. Chlapca... Počkaj ma, súdruh. Nie. Viem. Vyskúšaj si ho najprv palicou, ty debil. Ladík vyzerá tvrdo. Hádžem mobil. Ja neviem, či ho hodím do piči. Ja sa nezvyknem trafiť. Vyšlo to. Vďaka Bohu. Točím ťa, ako ideš dole. Dosť blbý nápad. Musím ísť inokadiaľ. Displej prašivý musím vyleštiť. Snáď lepšie. Iba taká malá pripomienka. Už preteká voda. Preteká voda. Kde si hodil pahier? Vyjdeme pri moste a ukončujeme našu misiu. Málo miesta v pamäti. Obmenujem, vyjdeme hneď. Hneď vyjdeme. Hej. Ja nevyjdem. Žiaľ, obmedzená pamäť nás asi ďalej nepustí. Tak ak to